Čaute, ja som Samo a vítam vás pri dnešnej Samovrave. Samovrava je typ videí, kde sa na nič nehráme, rozprávam sa tak trochu s vami, tak trochu aj sám so sebou, odpoviem možno na niektoré vaše otázky, podelím sa o rôzne lifehacky a možno aj o nejaké životné postoje. Viacerí sa ma pýtate, na akú kameru točím, či mám mikrofón. Odnedávna mám. A možno aké používam svetla, prípadne inú techniku. Takže dnes si o tom trochu pokecáme. Začneme tým, čo je aj na náhľadovom obrázku a kvôli čomu ste možno aj klikli na toto video. A to je toto svetlo. Má tri základné módy. Studený, teplý a čosi medzi tým. Pričom každý z týchto módov má 10 stupňov svietivosti, takže dokopy správne počítate, je to 30 rôznych svetelných podmienok. Len vďaka tomuto svetlu. Jeden z tých módov vám môžem aj teraz poprepínať od jednotky až po desinu. Vyberám tento žltý teplý, aby vám to tak nežiarilo do obrazovky. Ostatné vám potom ukážem iným spôsobom, takže to nastavím na seba, tak sa to má používať, tak aby ste videli, ako to funguje v praxi. Dobre, toto je číslo 1, stupeň svietivosti pri teplej žltej. Rýchlo to prebehnem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no a ešte 10. Ďalej nejde. Konkrétny názov a model tohto svetla vidíte práve teraz na obrazovke. Bol objednaný z timeforyou.sk a ja vám link dávam aj dolu do popisu. Ak niekoho z vás zaujíma viac konkrétnych informácií, tak si môžete kliknúť dolu na ten link. Ja len stručne poviem, že v balení bolo samotné svetlo, niekoľko takýchto nástavcov, v podstate držiakov na mobily alebo kameru, hovorím to veľmi polopate, nenazývam to nejako odborne, bol k tomu ďalkový ovládač, tuškové baterky k tomu neboli, ale idú tam tie klasické. Ja používam najradšej nabíjateľné a non-stop ich točím, tie isté využívam aj do bezdrôtovej myšky. Celé to bolo zabalené v takto krásnej krabičke, neviem čo mám k tomu povedať, bol k tomu adaptér, je k tomu statív, vysoký až vyše 2 metrov, špeciálne ohybné kolená, púzdro a faktúra. Mimochodom, toto svetlo mi darovala moja manželka Mima k narodeninám a prišlo po asi mesiaci čakania, pretože chápete obdobie pandémie a podobne, tie e-shopy to mali trošku problematické. A prišlo pred týždňom, presne deň pred mojimi narodeninami. Takže perfektne načasované. A ja týmto Mime ešte raz ďakujem. Mimochodom, spomínal som vám optickú myšku. A teraz vám k tomu niečo poviem o sebe, pretože pozeráte sa na Samovravu a nesľúbil som vám technickú reláciu. OK, takže sa idem trošku vykecať. Som, čo sa techniky týka, ale aj v mnohých iných oblastiach v živote, som minimalista. Takže používam veci až vtedy, keď ich potrebujem a nezhrňam si ich, až na niektoré výnimky, príliš veľa. Uvedomil som si to vďaka tomuto natáčaniu práve pri pohľade na túto myšku, pretože vám o nej síce hovorím, ale ja ju vlastne ani nemám zapojenú. Ani v nej nemám baterky. Používam úplne klasickú, veľmi lacnú, nejdem vám ani hovoriť značku, lebo ju ani neviem, ani ma to nezaujíma, nie som na tieto značkové veci. Používam rovnako úplne obyčajnú klávesnicu, obyčajné monitory, chcem dva, pretože mi to tak vyhovuje, presne si viem rozdeliť obrazovku a tak ďalej. Vôbec si nezakladám na podsvietených klávesniciach, na nejakých značkových veciach, čo sa techniky týka, ani čo sa oblečenia týka. Samozrejme uznávam kvalitu tam, kde naozaj je kvalita, ale príliš nepreháňam takú tú honbu za značkami. Túto myšku mám ešte od študentských čias, to znamená, pred 8 rokmi som končil výšku, okolo 10 rokov určite, stále funkčná, používal som ju hlavne ako ďalkový ovládač. Možno sa smejete, ale poznám aj ja vás, vidím vaše storička, milí študenti, ktorí máte kopu času, máte radi seriály. Za našich čias ešte nebol Netflix ani HBO Go a jednoducho viem si to presne predstaviť aj u vás. Sedíte na posteli, alebo ležíte, alebo jete možno a na druhom konci miestnosti máte počítač, ktorý si vlastne takýmto spôsobom preklikávate. Nie, ani smartfón a iPhone som vtedy nemal. Wow. To ma privádza k ďalšej téme, že svoj prvý taký poriadny počítač, prvý vlastný počítač, som si kúpil za vlastné peniaze potom, ako som po prvom ročníku na výške šiel do zahraničia brigádovať, tam som si naň zarobil a následne som si ho kúpil. Bol to jeden z vtedy priemerných notebookov Asus a vydržal mi niekoľko rokov.
Odvtedy som prestriedal rôzne počítače, väčšinou boli tak z podruky alebo od nejakého známeho, ktorý sa zbavoval už používaného počítača. Mal som stolové počítače alebo notebooky, ak sa dobre pamätám, tak vždy iba jeden. Postupne ako som robil strih a editáciu videí a zistil som, že ma to dosť baví, robil som rôzne upútavky na kultúrne podujatia, možno nejaké prezentácie na svadby a rodinné oslavy, tak som si uvedomil, že už pomaly budem potrebovať aj lepší počítač. A toto je to, čo som typický ja. Až keď potrebujem, tak si kúpim. No a teraz, keď som sa vám predstavil, môžeme ísť na ďalšiu vašu otázku, aký počítač používam. Po dlhom hľadaní a porovnávaní som sa rozhodol pre HP Pavilion. Balenie obsahovalo štandardnú klávesnicu, spomínanú káblovú optickú myš, no a samozrejme dnes už mnou veľmi obľúbený Pavilion typu Mini Tower. Viac detailnejších informácií vám znázorním vizuálne. Verím, že tí z vás, ktorí ste sa ma pýtali na počítačovú výbavu, ste sa dozvedeli dostatok informácií. No a teraz už len o niečo stručnejšie prebehneme kameru, mikrofón, ale ešte predtým nastavím to svetlo tak, ako som vám sľúbil. Uchytenie kamery je veľmi jednoduché, celý nastavec je ohybný, takže sa dá nastaviť jeho poloha. A pri správnom polohovaní vám svetlo nezavadzia v zábere, ale naopak osvetlí všetko potrebné. Mikrofón som nepoužíval vôbec, a to veľmi dlho, lenže potom to vyzeralo nejako takto. Zvuk bol taký nejaký, trochu tlmený, trochu akýsi vzdialený, v pozadí bolo počuť čušťanie, no a nerobilo to dobrý dojem. Po dlhšom hľadaní, kedy som sa radil aj so svojimi známymi, ktorí sú zvukári, samozrejme o mnoho náročnejší než som ja, som sa rozhodol pre Zoom H1N. Je to vlastne taký vreckový digitálny rekordér. Zvažoval som aj iné možnosti, ale tento mne osobne veľmi vyhovuje. Nahráva úplne perfektne v porovnaní s tým, aký som mal zvuk v starých videách. Toto sa nedá porovnať, je to o 500% lepšie. O 900% lepšie. Tak. Mne najviac vyhovuje, že ovládanie je úplne jednoduché, zvládne ho každý, aj úplný laik. Základné nastavenia pochopíte hneď v podstate pri prvom zapnutí. Je to výborný pomocník, pre mňa obsahuje funkcie a možnosti, ktoré ja možno ani nevyužijem, lebo je to vysoko nad moju používateľskú potrebu. A to je pritom jeden z tých modelov, ktoré sú základné, čiže aj najlacnejšie, ale môžem povedať, že oplatilo sa. K mikrofónu som vám nespravil taký zostrih ako pri počítači, ale dávam vám dolu do popisu tiež link a môžete si pozrieť možno aj schémy a to rozloženie jednotlivých funkcií, prípadne akékoľvek iné parametre. No a ja už len zopakujem, že som maxi extra spokojný s týmto mikrofónom, teraz skúšam stereo, takže keď chcete, tak si môžete nasadiť slúchadlá a počúvať, ako sa to mení zľava doprava. A čo ešte k tomu dodať? Naozaj to odporúčam, je to finančne veľmi nenáročné a pritom kvalitný výrobok. Zoom H1N. Vysoká kvalita za nízku cenu. Počuli ste už niekedy o zabijakovi GoPročiek? To je on. Akčná kamera od Xiaomi. Zabijakom je nazývaná preto, že je veľmi silným konkurentom práve GoPročkám ako aj iným značkám. Konkrétne tento už trošku starší model sa vyrovná tak GoPro 6. V niečom ju dokonca aj prekoná. Samozrejme už dávno existujú nové GoPročky, ale takisto existujú nové kamery od Xiaomi. Keď vám poviem cenu, tak mi ani neuveríte. 77 eur. A tu sa trochu zastavím a zase si poviem nejaký ten svoj názor, pretože mnoho ľudí si mylne myslí, že keď je niečo lacnejšie, nevravím, že úplne lacné, ale lacnejšie než nejaký známy originál od známej značky, tak je to proste šmejd a napodobenina. Ale nie každá alternatíva je taká, obzvlášť v dnešnej dobe.
tiež som sa stretol s rôznymi skeptickými reakciami a pravdu povediac, aj ja som mal rôzne predsudky voči niektorým značkám, keď som ich ešte nepoznal, napríklad Xiaomi je jedna z nich, ale dnes mám od nich smartfón, mám od nich túto kameru a aj pár ďalších vecí. Kamera, o ktorej vám hovorím, že som ju zohnal za 77 eur, stojí ešte aj dnes po asi 2 rokoch od 120 do 130 eur. Ja som ju zohnal v zľave. Link priamo na stránku, odkiaľ som to objednal ja, dávam dolu do popisu. Na internete je možné nájsť množstvo odborných aj používateľských recenzií tejto konkrétnej kamery a samozrejme aj rôzne porovnania s inými kamerami tejto kategórie. A ja teraz odporúčam nielen túto kameru pre všetkých z vás, ktorí možno zvažujete nejakú kúpu akčnej kamery. Nájdete si viac informácií, čítajte, hľadajte, pýtajte sa a ja vám túto môžem len odporúčiť. Ale okrem toho odporúčam každému z vás, aby ste nedali na reči ľudí. Na reči ľudí, ktoré sú skeptické, aby ste nedbali na nejaké predsudky, ktoré počujete. Reči o technike, reči o oblečení, reči o tom, čo je cool a čo je in, reči o vás, aký ste. Nedajte si natlcť zo hlavy niečo, čo nie je pravda. Neriaďte sa inými, zvlášť keď sú to takí rôzni negatívni ľudia. A to súvisí tak pri technických záležitostiach, ako aj pri rôznych životných. Hypotetický príklad. Predstavme si, že nejaká veľmi známa spoločnosť vydá za 10 rokov 10 rôznych modelov toho istého produktu. Hej, iPhone 1, iPhone 2, iPhone 3 a podobne. Čo si takéto? Predstavte si produkt, aký chcete. Dvaja ľudia, Joško a Stanko, si v prvý rok kúpia rovnaký model číslo 1 a obaja sú šťastní. Dajme tomu, že sú rovnako finančne zabezpečení, aby sme tu nerobili nejaké takéto rozdiely. Obaja majú na to, aby si každý rok kúpili nový model. Napriek tomu konajú inak. O rok neskôr spoločnosť vydala model číslo 2 a Joško si ho musí kúpiť, lebo chce flexiť, lebo chce byť moderný, lebo chce byť in. Stanko si ale povie, že veď ešte má ten prvý model a jemu to stačí. Kvôli tým pár funkciám navyše sa neoplatí kúpiť si nový. Rok číslo 3. Stankovi ešte stále model funguje. Model číslo 1. V treťom roku. Prečo by si kupoval ďalší? Ale samozrejme Joško si kúpi aj tretí model, lebo je to moderné. Na štvrtý rok si obaja kúpia model číslo 4. Počas 5. a 6. roku si zase Stanko nekúpi nič, ale Joško samozrejme kúpi aj model číslo 5, aj model číslo 6. Príde 7. rok, spoločnosť vydá 7. model, Joško si ho samozrejme musí kúpiť, tentokrát už aj Stanko zase o niečo sa posunie. 8. 9. rok kúpuje Joško, Stanko nie. Nastal 10. rok, spoločnosť vydáva model číslo 10. Najmodernejší super produkt. Joško, bez debaty, jasné, hneď sa po ňom vrhne, má najnovší model, bez ohľadu na to, či ho aj bude využívať, jednoducho môže flexiť, má na to, vždy bol moderný, všetci o tom vieme, jasné, klobúk dole, si frajer. Stanko si ho ale kúpi tiež. A ja sa teraz pýtam, o čo viac získal za tých 10 rokov Joško od Stanka? A o čo Stanko prišiel? Hovorím o bežných používateľoch, ktorí z tých produktov využijú možno tretinu, možno polovicu funkcií. Hej? Keď sa ja pozriem na týchto dvoch ľudí v 10. roku tohto nášho príkladu, tak sú úplne technicky, moderne rovnakí, rovnocenní. Ja neviem, o čo ten Stanko prišiel. Nech sa na to pozerám z akékoľvek strany a chcem byť veľmi pozitívny a dúfať a veriť, že ten Joško každý rok starý model predal, aspoň niečo z toho získal a až potom si kúpil ten nový model. OK, ale aj tak mi z toho vychádza jedno, že Stanko je v obrovskej výhode. Dnes sú si aj tak obaja rovnocenní. Aj tak o nič neprišiel. Len v tom čase 10 rokov kúpil prvý model, štvrtý model, siedmy model a 10. model. Kúpil si 4 modely, produkty. Zatiaľ, čo Joško kúpil 10. Stanko minul menej financií, verím, že tie funkcie mu stačili, to, čo potreboval, to aj mal. Za ničím sa nehnal a nestresoval sa kvôli tomu, že musí byť moderný, musí byť uznaný okolím, alebo ja neviem, aké motívy rôzne majú, opakujem, bežní užívateľia. Verím, že zároveň aj viac ušetril našu planetu, lebo nemínal každý rok na nový produkt a tým pádom nevyprodukoval toľko odpadu, keď to chceme aj z tejto stránky. A aby som sa nikoho nedotkol,
kupujte si čo chcete, kedy chcete, mente produkty, ako často chcete, je to iba na vás. Nebudem hovoriť na tú jednu stranu nič negatívne, ale otočím to tak, že Stanko nielenže ušetril, ale verím, že mal všetko, čo potreboval. Pre mňa Stanko je ten jednoznačný víťaz tohto príbehu, tohto príkladu, pretože podľa mňa správne hospodáril. Hospodáril s materiálnymi vecami, ktoré mal, využíval ich preto, že ich potreboval. Kým nepotreboval nové, tak si nové nekupoval. Hospodáril dobre s peniazmi a v konečnom dôsledku o nič neprišiel. Čo z toho vyplýva? Nie len, že nie je hanba, keď nemáš vždy tie najmodernejšie, najdrahšie, najnovšie veci, ale je to dokonca častokrát aj rozumné. Ja sám sa snažím byť v tomto taký triezvý, rozumný, aj pokorný a vážiť si sám seba natoľko, že sa nestanem otrokom. Otrokom nejakej módy, otrokom niečoho, čo je iba vonkajší tlak, často vymyslený, často ide o kupovanie vecí, ktoré vôbec nepotrebujeme. Nehovorím o tom, že všetky drahé veci sú zlé. Kúpte si, čo potrebujete, kúp si drahé topánky, ktoré ti vydržia x rokov, namiesto toho, aby si každý pol rok kupoval nejaké lacné. Všetko to chápem. Ale chcem ti povedať, že nemusíš kupovať to, čo naozaj nepotrebuješ. Ja chápem ľudí, ktorí sa tým živia, chápem tých, ktorí točia tech videá, chápem všetkých, ktorí to potrebujú možno pracovne. Ale teraz hovorím k takému bežnému človekovi, akým som aj ja sám. Nie je to nutné kupovať vždy to najdrahšie, najnovšie a veľmi často je motivom práve to, že chceme flexiť. Zhrniem to slovami, ktorými vlastne vysvetlím, prečo sa tejto téme venujem v tomto videu, ktoré je tak na poli kecacie, na poli technické. Je to preto, lebo viem, že tieto videá sledujete aj vy mladí, ktorí ste možno pod obrovským tlakom, či už spolužiakov alebo okolia, mať rôzne zaujímavé, nové, kvalitné veci. A ja vám ich všetky prajem. To chcem povedať. Ja vám ich všetky prajem. Prajem vám psychické zdravie, fyzické zdravie, prajem vám hromadu skvelých úspechov vo vašich záľubách, vo vašich činnostiach a prajem vám aj materiálne veci. Ale kupujte alebo si to pýtajte od rodičov preto, lebo vám to robí radosť a preto, lebo pre vás to je dobrá pomôcka. Nikdy sa nežen za niečím, čo ti má dať nejakú akože tvoju hodnotu. Ty sám človek hodnotný si ako každý iný človek a keď ti niekto bude tvrdiť, že bez toho či onoho hodnotu nemáš, bez toho či onoho nie si kulový, si trápny, tak tomu never. Pretože nie na veciach záleží, to sú skvelé pomôcky pre život, ale na tebe a na tvojom živote a žití života záleží. Takýmto filozofickejším a hlbším záverom sa s vami lúčim a teším sa na stretnutie na budúce.